Ja som sa s ním rozprával hodiny. Ja som sa s ním dohodol o tom, že odíde. Odišiel veľmi korektne. Dostal dokonca medailu. Neviete o tom absolútne nič. V mojej kancelárii odznel rozhovor aj o tom, čo bude, keď Lučanský odíde zo zboru. Mne povedal do očí, keď odchádzal. Čo si myslíte, pán minister? Čo sa stane, keď odídem? Povedal som mu, že neviem. Pán minister, buď ma dajú dole oni, alebo sa dám dole ja. Vy viete, že generál Lučanský spáchal samovraždu. Generál Lučanský čelil závažným obvineniam z prijímania úplatkov v dvoch skutkoch, pričom ich výška mala prekročiť 500 000 eur. Samozrejme, že na Slovensku platí prezumpcia neviny a pán Lučanský nebol ešte právoplatne odsúdený. O to zásadnejšia je preto otázka, prečo sa rozhodol konať tak, ako konal. Generál Lučanský bol vo väzbe 3 týždne. Tí, ktorí ho poznali roky, sa zhodujú v tom, že ho vnímali ako chlapa, muža, ktorý sa vždy problémom postavil čelo. Len on sám vie, prečo tomu tentokrát tak nebolo. Prečo sa po 3 týždňoch rozhodol pre takéto zásadné a definitívne riešenie? Prečo to urobil po 23 dňoch vo väzbe? Prečo nevypovedal pred vyšetrovateľmi a neskôr na súde, kde by mohol povedať všetko a preukázať svoju nevinu, ak bol presvedčený, že sa žiadného trestného činu nedopustil? Nemyslím si, že generál Lučanský bol mužom, ktorý sa vzdáva bez boja. Najmä, ak bol o svojej nevine skutočne presvedčený. Je veľmi smutné, že tragédia, ktorá sa stala deň pred koncom roka 2020, sa okamžite stala živou pôdou pre konšpirátorov, kvázi odborníkov a bezpečnostných analytikov, ktorých už väčšina médií k relevantným témam ani neoslovuje. A v neposlednom rade aj pre opozíciu. Aby som to zhrnul, dostal som množstvo správ, či je pravda, že som zakázal príslušníkom policajného zboru uctiť si pamiatku generála Lučanského zapálením sviečky. Nie, nie je to pravda. Žiadny takýto zákaz som nedal. Vo vestibule prezídia bola pre príslušníkov policajného zboru pri fotografii generála Lučanského k dispozícii kondolenčná kniha, kde mohli vyjadriť sústrasť. Sviečky rovnako horia pred budovou prezídia, kde vznikla aj fotka salutujúcich policajtov. K tomu dodám len toľko, že ak by si dotyční policajti skutočne chceli uctiť pamiatku generála Lučanského a nechceli si len spraviť fotku na sociálne siete, salutovali by čelom k jeho fotke a nie k objektívu. To by pre nich nemala byť nová informácia a tiež to bohužiaľ o niečom svedčí. Je mi veľmi ľúto, že manželka pana Lučanského v statuse o nesmiernej bolesti a žiali súčasne rieši moje súkromie. Po mesiacoch, kedy nikto z nás vo vláde nerozlišoval medzi pracovnými dňami a víkendom, som si dovolil stráviť pár dní so svojou rodinou. S negatívnym PCR testom v bubline pred sprísnením opatrení. Zároveň chcem vysvetliť, že zrejme nie je novou informáciou, keď poviem, že je štandardným postupom, že v nemocnici dohľadajú na hospitalizovaného, väzobne stíhaného príslušníci policajného zboru. Stráta blízkej osoby je bez debaty mimoriadne bolestivou životnou skúsenosťou. Je však smutné, keď z riadkov venovaných najbližším cítiť politické motívy a pozadie. Na záver by som chcel dodať, že vzhľadom na skutočnosti nie sú naplnené podmienky vyhlásenia štátneho smútku
a s ohľadom na okolnosti prípadu ministerstvo vnútra nepristúpilo k vyveseniu čiernych zástav na štátnych budovách. Príslušníci policajného zboru si samozrejme môžu uctiť pamiatku generála Lučanského na prezídiu policajného zboru, kde je umiestnená spomínaná kondolenčná kniha, rovnako ako zapálením sviečky na všetkých pracoviskách policajného zboru. Čo sa týka samotného vyšetrovania z informácií, ktoré mám priamo od kompetentných, vyšetrovanie trestnej veci, v ktorej bol obvinený aj Milan Lučanský, je vykonávané zákonným spôsobom pod dozorom príslušného prokurátora, preskúmavané aj rozhodovacou činnosťou súdov. Vedené je na základe množstva dôkazov, ktoré sa vyhodnocujú jednotlivo a aj v celku. Priebežne sa zabezpečujú ďalšie dôkazy a podklady do spisu. Vyšetrovateľ žiadnym spôsobom neobmedzoval styk obvineného s rodinnými príslušníkmi. Príslušná žiadosť o umožnenie návštevy vyšetrovateľovi doteraz doručená nebola.